V našej škole máme veľa úspešných žiakov. Medzi jednu z nich patrí aj naša žiačka 7. C triedy, Evka Mančíková. Chcem vám ju teraz predstaviť. Evka, povedz nám, ktoré sú tvoje obľúbené predmety na škole, čomu sa rada venuješ, v čom vynikáš? No, tak ja sa venujem rada literatúre a slovenčine a rada tam píšem všelijaké príbehy alebo básničky. Ale rada mám aj biológiu, fyziku, chémiu a takéto podobné predmety, pretože za prvé strašne ma bavia vždy zvieratka a hrozne ma baví, aj keď na fyzike alebo na chémii robíme nejaké pokusy. Máš aj nejaké domáce zvieratko? No, ja mám papagájov. A ako sa volá? Aký druh papagája? Andulka. Mám ich vlastne dvoch. Prvý sa volá Luboš, to je samček, a druhá sa volá Lori, to je samička. Super. Môžeš nám povedať ešte o tvojich takých úspechoch, ktoré si mala za minulý školský rok? Čo také bolo, čo ťa najviac potešilo, ktorý taký úspech? Na čo si pyšná? No tak asi najviac ma potešila súťaž Mladí reportéri Liter Les. Tam som poslala fotografiu a z toho som sa umiestnila na druhom mieste. Super, teší nás ten tvoj úspech. Aká bola cena za túto súťaž? No, cenu sme si mohli vybrať a ja som si vybrala fotoaparát a dostala som aj diplom. Počula som, že si bola aj na takom záverečnom workshope Mladých reportérov. Kde to bolo? Ako to prebiehalo? No tak, bolo to v horách a vlastne každý deň nás zobral taký jeden pán fotograf a fotili sme tak po lese a cesty a také ekologické fotografie a aj nám dávali také rady, ako krajšie fotiť, a potom na konci sme si vlastne spravili aj takú súťaž o najlepšiu fotografiu workshopu. Našla si tam asi aj nových kamarátov, predpokladám, nejaké priateľstvo, či nie? Ale áno. Evička, a ako tráviš voľný čas? Čo ťa baví vo voľnom čase? No, ja chodím do základnej umeleckej školy, kde hrám na klavír a takisto aj z hudobnej náuky reprezentujem tú školu. Takže si všestranne založená, ja ti prajem, aby sa ti naozaj darilo v tom, do čoho sa pustíš. A teší ma, že si teda sa nám trošku predstavila, že sme ťa mohli spoznať. No a v spoznávaní ďalších žiakov budeme pokračovať. Verím, že aj na budúce.